Dnes by som vám chcel niečo povedať o marketingu v sociálnych médiách, okolo ktorého je v posledných rokoch strašne veľký taký ruch, ale často vidím, že ten ruch negeneruje niečo zmysluplné, ale že ľudia sú v takom krči, že poďme na Facebook a už keď sú tam, tak, lebo všetci sú tam, tak už keď sú tam, tak, tak sa celkom trápia, lebo nevedia, že odkiaľ kam a tak. A navyše veľmi často vidím, že ľudia robia to isté, čo robili ich predchodcovia 4 roky dozadu a to tiež už asi nie je celkom dobrý nápad. Ale poďme asi niečo názornejšie. Ja som si pre vás pripravil jednu dlhú prezentáciu, jednu kratšiu a potom ešte v zálohe nejaké ďalšie. A ak vydržíte aspoň tú dlhú, tak to bude super. Ani vám nepoviem, koľko má slajdov, aby som vás nevydesil. Takže. Myslím si, že ten nadpis hovorí sám za seba. Tých sociálnych médií je strašne veľa a keď som si robil svojho času taký prehľad, že ako ich môžeme deliť, a to som si uvedomil, že iba tých hlavných služieb je asi 30 a to je strašne veľké číslo. A človeku sa z toho ľahko zakrúti hlava a to tiež nepridá potom na tom výsledku, ktorý sa dostaví. Ešte sa chcem spýtať, vy ste tu študenti, alebo pracujúci, alebo nejakí podnikatelia s vlastným biznisom, alebo ako by som vás mal vnímať? Kto má vlastný biznis, alebo o ňom vážne uvažuje? Ruku hore. Dobre, povedzme, že 30%. Kto je tu študent? Dobre. Ostatní sú pracujúci, ktorí nemajú vlastný biznis? Áno? Vlastný biznis, že ťa to dokope založiť si živnosť, lebo chceš čokoľvek ideš robiť, tak chceš, aby ti niekto za to aspoň občas niečo zaplatil. Super, tak už je to... Dobre, už máme 35%. A poďme sa pozrieť na súčasný stav. A neviem, či ste čítali nejaké marketingové príručky. A naši študenti, ktorých moje kolegyne učia, ich majú v povinnej literatúre celkom veľa, ale podľa mňa väčšina z nich je veľmi, veľmi neaktuálna, pretože mnohé marketingové príručky s Filipom Kotlerom na čele... hovoria o marketingových postupoch, ktoré boli v Kotlerových časoch. A Kotler, neviem, či ešte žije, ale ak áno, no, ja ho evidujem iba, že pred 10 rokmi bol na Slovensku, ale typujem, že vyzeral tak na 70, hej. Tak keď si zoberiete, že kedy on bol mladý, tak je to strašne dávno. A naozaj odčas, keď Coca-Cola vymyslela Santa Clausa a McDonald svojho Rolanda, či ako sa Ronalda, tak už sa toho strašne veľa zmenilo. A ak chcete dnes robiť marketing tým spôsobom, ako to popisuje Kotler alebo nejakí ďalší jeho súčasníci, tak máte šancu za predpokladu, že sa pohybujete v určitých kruhoch a podnikáte určitým spôsobom, ale každým mesiacom je tých kruhov menej a toho biznisu, kde sa dá uchytiť bez moderného marketingu, čiže online marketingu, je naozaj čoraz menej. A klasický marketing je postavený na tom, že vysielate posolstvo a hovoríte a snažíte sa ľudí nalákať, že kúpte si náš výrobok, lebo my sme úžasní a náš výrobok je super a bez nášho výrobku by ste nemohli existovať. A ako to, že ako ste mohli prať, keď nemáte náš prací prášok, ktorý jediný vyperie do biela. Klasický marketing používa poštu, určite aj vám chodia do schránky, skvelé zájazdy s darčekom pre pánov a pre dámy, s dobrým obedom a kadečím. Používa televízne reklamy, ktoré vám zacielia na 5 miliónov ľudí,
alebo 4 podľa toho, že aký je sledovaný ten film alebo tá relácia, čiže de facto nezacielia. Používa aktívny telemarketing, keď vám dievčatá, ktoré brigádujú, predávajú ponožky a mne svojho času chceli predať žiletky, tak som sa na tom celkom dobre pobavil, že na čo by mi boli. Akože hore si vystačím s mašinkou a dole ich nepotrebujem. A postoj ľudí k tomuto je taký dosť, že OK, no tak vy máte vizír a čo má byť, hej? Však doteraz som bez neho nejak existoval, aj teraz sa zaobídem. A potom je tu nová vlna marketingu, ktorá prišla povedzme v posledných 15 alebo 10 rokoch, a to je inbound marketing, ktorý je postavený na tom, že vy nevynakladáte úsilie, aby ste oslovili ľudí, že pozrite sa, čo my máme, aký sme my úžasní a tento program sponzoruje firma XY, ale naopak snaží sa tých ľudí pritiahnuť, aby oni sami sa začali zaujímať o tú firmu, ktorú reprezentujeme. Hej. Využíva sa SEO, aby ste sa umiestnili na dobrých pozíciách vo vyhľadávačoch. Využívajú sa blogposty, ktoré majú prilákať ľudí, aby sa chceli dozvedieť niečo o problematike, ktorú riešite. Využívajú sa sociálne médiá, aby to spropagovali a tak ďalej a tak ďalej. Strašný buzzword uplynulých rokov je virálny marketing. Fakt je, že virálny marketing funguje, ale ťažko sa virálny marketing robiť cielene. On to niekedy ani neviete, ako sa z nejakej blbosti, ktorej ste vôbec neprikladali nejakú dôležitosť, stane virál. Tak ako ťažko vám asi spevák povie, že teraz idem zložiť hit. Hej, to je proste... Áno, dá sa to predpokladať, že toto je chytľavé, alebo toto by sa mohlo páčiť, ale nikto vám to nevie zaručiť. Každý marketiak sníva o tom, že ho ľudia jeho značku roznesú a roztrúbia do celého svojho najbližšieho aj vzdialenejšieho okolia a že vďaka tomu, keď dá jeden status na Facebook, strojnásobí tržby v nasledujúci deň alebo dokonca aj týždeň. Hej. A v prípade, že nemá šajnu o tom, ako to funguje, tak si myslí, že možno aj dlhodobo. Ale jeden status to nezachráni. V skutočnosti ľudia zdieľajú úplne halušky a toto tu je podľa mňa úplne že skvelý príklad. Je tu náhodou niekto, kto nevie, o čom toto tu je? Super. Videli ste aj toto? Prípadne toto? Prípadne toto? A ešte sa vyskytlo aj takéto niečo. A toto je podľa mňa úplne že super vlna, ktorá sa z času na čas objaví. A ak ste šikovný marketiak, alebo nie ste marketiak, alebo nenazývate sa marketiakom, ale máte trochu kreativity a obchodného myslenia, tak môžete to využiť a urobiť napríklad niečo takéto. A ja vám garantujem, že takýto inzerát, áno, teoreticky by to mohol byť virál, ale vlastne garantujem, to nie je to správne slovo, teraz som povedal, že to sa vlastne nedá garantovať. Toto tu, čo vidíte, je príklad obsahu, ktorý svojho času by podľa mňa bol celkom zdieľaný, pretože ak by vznikol vtedy, kedy tá Španielka okúzlila svet, tak už len preto, že je tu tento obrázok, si myslím, že ľudia by sa na to celkom chytali. Dnes už to nie je také horúce, ale zase sú tu iné trendy. Zásadná otázka, pred ktorou každý marketiak stojí, je, a prečo by si ľudia mali pozrieť váš materiál? Alebo prečo by sa mali zaoberať vašou značkou? Prečo by sme mali sledovať váš produkt? Alebo ja neviem, kupovať si vaše noviny? Hej. Teraz som sa bol prejsť, keď na obed som sa prešiel po tej vašej hlavnej ulici, prečo by som mal vojsť práve do tej reštaurácie, ktorú tam v podstate ledva zachytím? Hej? A prečo nie do vedľajšej? Dajte mi nejaký dôvod. Mimochodom, bol som celkom prekvapený, že ako málo reštaurácií som dokázal nájsť na hlavnej ulici. Hej? Ale tak možno je to o tom, že pršalo a nedali ľudia von tie pútače. Čiže táto otázka, keď si túto otázku zodpoviete,
ste na dobrej ceste vylepšiť svoj marketing. Pokiaľ si ho nebudete klásť, a žiaľ veľa ľudí si ho naozaj nekladie a nemá ani snahu na ňu odpovedať, ak im ju niekto položí, pokiaľ si ho nebudete klásť, je úplne zbytočné, aby ste sa venovali ďalej myšlienkam o Facebooku a ani keď vám to vaša dcéra, syn alebo frajer budú chcieť robiť, pokiaľ vy sami nebudete vnútorne s tým stotožnení a nebudete odpoveď poznať, nemáte šancu. Skúsil som si to na vlastnej koži viackrát. Keď som sa snažil urobiť Facebook účet, teda otec má tiež taký malý biznis, snažil som sa urobiť pre ňoho Facebook stránku, lenže trochu som to neodhadol a fakt je, že môj otec už nie je taký adaptabilný na nové trendy, že nemalo to šancu na úspech. Ľudia sa budú o váš produkt zaujímať, o vašu značku sa budú zaujímať, alebo o čokoľvek, čo robíte, sa budú zaujímať za predpokladu, že je to buď zaujímavé, alebo je to užitočné, alebo je to originálne. V ideálnom prípade sú splnené všetky tri podmienky, ale aj jedna z týchto podmienok, hoci ktorá, to dokáže sama utiahnuť, ale keď nie je splnená ani jedna, opäť nemáte šancu. Ľudia zistia to, že je niečo kvalitné, originálne, užitočné, alebo neviem ešte aké, najjednoduchšie tak, že im to povie niekto, komu dôverujú. Väčšinou sú to vaši známi, ktorých máte na Facebooku, na Twitteri, alebo ľudia, ktorých síce nemáte medzi kamošmi, ale poznáte ich z reálneho života. Aj keď takéto prípady asi až tak neexistujú. Tipujem, že väčšinu ľudí, ktorých poznáte v reálnom živote, máte aj na Facebooku. Ale je tam ešte jeden dôležitý fakt, ktorý môže pomôcť tomu, aby sa užitočné a originálne myšlienky dostali medzi ľudí. A to musí to byť, bolo by dobre, keby to bolo chytľavé. Ak máte chytľavý obsah, ktorý vystihol nejakú vlnu, nejaký kultúrny fenomén, alebo je to strašná haluška a je to smiešné, alebo niečo podobné, ak je to chytľavé, tak budú to ľudia šerovať ako diví. Dobrý obsah žije veľmi dlho. Väčšine je možno trochu preexponovaný výraz, ale veľmi dlho určite. Keď som si pripravoval túto prezentáciu, pozrel som sa na Pinterest. Mimochodom, kto z vás má účet na Pintereste? Pekne. Kto nemá účet, ale počul o Pintereste? Dobre, a kto nepočul a nemá páru, o čom točím? Uvidíte. Pozrel som si na Pinterest, našiel som tam v tých postoch, ktoré od ľudí, ktorých followujem, niečo takéto. A tak som si na to klikol, zväčšil som to a celkom sa mi to zapáčilo, chcel som si otvoriť zdrojový súbor. Najprv ma to preplo na Repinly, potom sa ma to preplo na toto tu, čo aj neviem prečítať a potom som sa až na štvrtý krok dostal na Tutorial Storage. Toto je podľa mňa úplne že krásny príklad toho, ako sa obsah šeruje na ďalšie a ďalšie zdroje a zároveň ukážka toho, že veľmi veľa obsahu, na ktorý naďabíte, je papagajovanie niekoľkých málo percent postov, ktoré naozaj za niečo stoja. Čiže ak vy prídete s niečím naozaj originálnym, nie je to až taký problém ľudí zaujať, pretože keď sa kritickým okom pozriem na to, čo nájdem medzi svojimi followermi, nie medzi followermi, ale medzi ľuďmi, ktorých followujem na svojom Twitteri, tak 2/3 obsahu sú úplne že zbytočné, lebo sa opakujú. A tá 1/3, tak tam to vidím prvýkrát. Ale stále sa točia dookola tie isté linky, tie isté fotky, tie isté alebo veľmi podobné názory. Tá redundancia je tam veľmi veľká. Preto je ten zvýšený tlak na originalitu. Keď si predstavíte nejakého malého podnikateľa,
možno ste takými aj vy a možno, ja neviem, možno ste, máte nejaký väčší biznis. Myslím si, že by vám nemalo robiť problém predstaviť si nejakého skeptika, ktorý si vraví, OK, ale čo ja, nejaká biedna kvetinárka alebo nejaký maliar natierač, prečo by som sa mal zaujímať o sociálne médiá, veď ja mám túto svoj biznis, ide mi to. Akurát včera, keď som sa rozprával s kamarátom, ktorý robí v jedných stavebninách, rozprával, že jeho šéf, on je proste stará škola. On má to na živnosť, ambície rozširovať sa nemá, uživí rodinu, miera stresu je taká, že povedzme, že optimálna, akože prečo by mal sa propagovať? A nie, vôbec sa nebavíme o propagácii v sociálnych médiách, o akékoľvek propagácii. On je proste spokojný s tým, že ľudia chodia, lebo sa sami dozvedia o tom, že je dobrý a poctivý a neviem, aký sympatický. Áno, pokiaľ nemáte ambície expandovať, tak ste na zlej prednáške. Lebo ja vám chcem povedať, že ako sa expandovať dá. A myslím si, že aj kvetinárka, ktorá robí v malom meste, s tým môže niečo dosiahnuť. Pokojne môže zaujať napríklad tým, že pustí do obehu inšpirácie na nejaké kytice, alebo že vám poradí ako nejakú výnimočne peknú alebo zaujímavú kyticu, ktorou si udobríte manželku alebo manžela, alebo frajerku, alebo frajera. Prípadne vám môže pustiť celkom užitočné rady, ako si môžete vyzdobiť slávnostný stôl. A Pinterest je plný takýchto vecí, takýchto typov a rôzne iné blogy sú plné takýchto typov, ktoré sa dookola zdieľajú. Keď o vás ľudia vedia, skôr si vás budú chcieť nájsť aj v reálnom svete. Ak sa o vás nedozvedia, tak ako by mali zistiť, že v tých zapadnutých dverách v štvrtej bráne na tejto ulici je super reštaurácia, ktorá má akurát tú smolu, že zohnala také priestory, aké zohnala. Ďalšia zásadná otázka je, že komu podľa vás ľudia viac veria? Nejakému promotérovi, ktorý propaguje výrobky úplne neskrývane, alebo niekomu, kto sa vyzná. Môžete mať na hlavnej ulici 15 kvetinových stánkov, ale ja si myslím, že najviac budú ľudia chodiť k tomu, o kom sa bude hovoriť, že sa v tom vyzná. Máme v Spišskej jedného kvetinára, o ktorom sa traduje okrem iného aj to, že je to najlepší kvetinár v meste. Nemám veľmi snahu chodiť k iným kvetinárom, ak raz za čas do Spišskej prídem a potrebujem kyticu, lebo na čo? Nechcem experimentovať, chcem ísť k tomu, kto je dobrý. A uverím viac jemu, ako keby som našiel v nejakom miestnom plátku nejakú akciu, že dnes zľava pre všetky kytice pre ženy, keďže je 8. marec, tak dnes zľava na všetky kytice 10%. Tak ja si radšej tých 10% ušetrím, ale pôjdem k niekomu, kto to urobí pekne. Keďže sociálne médiá sú veľmi často spájané práve s Facebookom, poďme sa pozrieť na to, ako môže vyzerať dobrý status. Napísať dobrý status sa nezdá, ale je to celkom drina. Píšem statusy pre rôzne stránky v podstate od roku 2009. Určite sú aj o mnoho skúsenejší marketéri, ktorí by vám o tomto mohli rozprávať, ale to, čo som zistil, je, že nie každý vie napísať dobrý status. Ľudia, ktorí vedia napísať dobrý status, sú veľmi často ľudia tvoriví a ľudia, ktorým nerobí problém sloh. Ak nemáte problém s písomným vyjadrovaním,
zároveň ste vtipní, máte šancu, že sa dostanete do polovice, ktorá možno napíše dobrý status. Tá druhá polovica, ktorí nie sú vtipní, alebo nevedia dobre písať, musia byť splnené obe tieto podmienky, majú smolu. V najlepšom prípade budú priemerní. A ešte jedna vec je dôležitá, keď hľadáte niekoho, kto by sa vám mal starať o váš Facebook účet. Podľa mňa by to mal byť človek, ktorý je orientovaný na ľudí. Čo v praxi znamená asi toľko, že podľa nejakej psychologickej typológie existuje 16 typov ľudí a delia sa podľa rôznych kritérií. Ale to si naštudujte z Wikipédie alebo z nejakej literatúry. Ale jedno z tých kritérií, ako sa tí ľudia delia, je, že či sú orientovaní na pocitovo, na ľudí, alebo na úlohy, tak racionálne. Ja napríklad som orientovaný racionálne. A s tým mám celkom problém, odkedy sa tým statusom venujem. Keď som robil v týme, ktorý organizoval rôzne školenia a teambuildingy, a odišla nám jedna kolegyňa, asi pol roka sme usilovne hľadali človeka, ktorý je orientovaný na ľudí, pretože nám chýbal niekto, kto s tými ľuďmi bude žiť, kto bude vedieť o všetkom, čo tí ľudia robia. Nakoniec sme ju našli. Takisto som mal šťastie, že som pracoval s kolegyňou vo WebSupporte, ktorá mala veľmi silný cit na ľudí. Ja som v živote sa nezaujímal o to, kto má kedy narodeniny a kto má akého psa. Ja som ich vnímal ako, že tento je admin, táto je helpdeskárka, tento je ďalší admin a tento je koder najväčší na svete. A tento guru, tak ten je jeden z najlepších adminov na Slovensku. Bodka. Potom prišla moja kolegyňa, asi týždeň po mne nastúpila do práce. Do týždňa som vedel, že kto má akého frajera, kto je práve rozídený, začala zbierať peniaze, lebo však treba sa pozbierať na darčeky, nie? A treba sa aj zoznámiť, takže nejakú party by to chcelo. A tak, ak ste taký ten typ, že vám je to jedno, lebo máte pred sebou úlohu a po tej idete, tak radšej si zožente niekoho, kto je ako tá moja kolegyňa a jemu dajte, zverte starostlivosť o Facebook. Pretože ten človek to bude robiť oveľa pohodlnejšie, oveľa rýchlejšie a oveľa kvalitnejšie ako vy. A čím vlastne priznávam, že nie som úplne kompetentný na to, aby som písal dobré statusy na Facebooku. Ale keď sa to inak nedá, tak áno, budem sa snažiť, ale určite ma bude stať oveľa viac úsilia, akým napíšem aspoň na 70% taký status, ako moja kolegyňa napíše za 10 minút, hej, alebo za 5 minút. A bude lepší. Prvá zásada, keď chcete písať dobré statusy, je, že mali by ste premýšľať o tom, ako vytrhnúť ľudí z letargie. Ľudia sú, možno to bude znieť zvláštne, ale podľa mňa úplne unúdení z toho množstva obsahu, ktorý sa na nich hrúti. Neviem, či ste sa, kedy ste sa naposledy dostali do obchodu, v ktorom sa vám zakrútila hlava, že ste sa v ňom prestali orientovať. Alebo či si pamätáte, kedy ste prvýkrát prišli do vášho hyperteska alebo niečoho podobného. Mne sa to občas stane, hlavne teda, keď sa mi podarí dostať do zahraničia a prídem k niečomu, čo presahuje to, s čím mám momentálne skúsenosť. A potom sa neviem, kde sa mám pozrieť skôr. A ono to podobne funguje na Facebooku a na internete všeobecne. Dnes sa na nás valí toľko vecí, že my sme jak v takom tranze, že ide na nás niečo, nie sme schopní vnímať, čo presne, len uvedomujeme si, že mám tu pred sebou hromadu obsahu a zo všetkých strán sa na mňa rúti. Ale čo by ma malo, ktorý obsah by ma mal z toho tranzu vytrhnúť? A pozrite si, tuto som napísal dva statusy. Ten prvý je reálny, ktorý sa veľmi často, sa podobné statusy vyskytujú na firemných stránkach. Hej? Nová kalkulačka hypotekárnych úverov je už online. No dobre, a čo má byť? A oveľa lepšie je, keď tomu človeku dáte dôvod,
ktorý ho z tej letargie vytrhne. Prečo by ho to malo zaujímať? To, že vy máte novú kalkulačku, je síce pekné, ale pokiaľ mu nepoviete, že si s tým bude môcť niečo konkrétne vypočítať a že z toho bude mať konkrétny úžitok, asi ťažko ho zaujmete. Je veľký omyl mnohých marketiákov, že predpokladajú, že ľuďom to docvakne. Mám pre vás možno novinku, ale dúfam, že nie. Ľudia sú sprostí. Ľuďom to nedocvakne. Ľuďom na internete treba servírovať veci priamočiaro. Ak budete sa spoliehať na to, že si niečo domyslia, tak silno sa sklamete. Ďalšia chyba mnohých statusov je, že nie sú konkrétne. Ak chcete uspieť, mali by ste byť konkrétni. Svojho času som robil konzultanta pre Pet Center. Neviem, či poznáte, ak nie, je to taká sieť predajní s drobnochovateľskými potrebami. A tak sme im hovorili, že čo by mali dávať na ten Facebook. A jeden zo šokov, ktoré som svojho času zažil, keď som sa pozrel na Facebook, našiel som tento status. Hej, že, teda nie je presne tento, tento je starý asi 3 dní, ale podobný typ statusov, keď som tam vydal. A dalo nám to veľmi veľa práce, aby sme sa snažili tých ľudí primeť k tomu, že nemôžete písať také marketingové bullshity, že proste toto na Facebooku sa nerobí. A opäť, to je také strašne pasívne, že OK, dali sme niekde nejaký leták a vy keď chcete, tak si ho stiahnite. Lenže ja môžem kliknúť na toľko vecí, že ja naozaj nemám chuť kliknúť len tak a skúmať, že čo v novom letáku je. Možno takto fungujete doma, keď si pozriete, čo vám prišlo do schránky, že prelistujete ten leták a možno to hodíte do schránky. Ale aby ja som mal vyvíjať snahu, bez toho, aby som vedel, prečo ju mám vyvíjať a zaujímať sa o nejaký marketingový produkt nejakej firmy. Takže byť nimi, sformuloval by som to radšej tak, že by som si z toho letáku vytiahol nejakú konkrétnu jednu vec, na tú vec by som upozornil a chcel by som tých ľudí nalákať na tú jednu vec a dúfal by som, že to bude dostatočné lákadlo, aby si ten leták otvorili a stiahli a začali sa zaujímať. Bez konkrétneho dôvodu je to problém. Veľmi dôležité je, aby ste mierili na svoju cieľovku. A možno to vyzerá ako úplná samozrejmosť, ale nie je to pravda. Opäť, prax ukazuje, že ľudia sa snažia písať také všeobecné statusy alebo tweety, alebo podobné produkty, správy, že neoslovujú v podstate nikoho. Toto je parafráza, nemohol som to nájsť na internete, jedného statusu, ktorý sme vo WebSupporte dali, keď Mišo Trubán prišiel do Silicon Valley a asi o 2 týždne poslal taký veľký mail aj s nejakými linkami a jedna z nich ukazovala server z múzea histórie internetu alebo histórie počítačov a bolo tam, že toto je prvý server, na ktorom fičal Google. A nikdy som si nemyslel, koľko ľudí sa na takúto blbosť dokáže nachytať. Keď sme to dali do newslettera, to bol široko, ďaleko v histórii, v minulosti aj v tom, ktoré nasledovali v tých newsletteroch, to bol najúspešnejší text, ktorý sa tam za toho pol roka vyskytol. Nič predtým a ešte dlho potom ho nedokázalo prekonať. A len preto, že sme to nazvali, že geekovské porno, prvý server od Google, hej? A ukázalo sa, že geekovia sú úplne žhaví, aby si pozreli, že na akom serveri fičal niekedy Google. Je to prekvapujúce zistenie, ale aj takto sa človek vzdeláva, že na budúce už sme vedeli, že skúsme teda nejakú retro technológiu a ono to potom fungovalo. A mimochodom ale je dobré, keď máte ambíciu oslovovať aj trochu širšiu cieľovku. To znamená, že jednak mierite na svoju cieľovku, ale snažíte sa to sformulovať tak, aby tam bolo niečo v tej krátkej správe, na čo by sa mohli chytiť aj ľudia, ktorí nemajú páru, o čom to je. V tomto prípade si myslím, že to je geekovské porno, výraz. Hej. Lebo geek sa chytí, keď vidí, že prvý server Google. A on je, wow.
Ale geekovské porno je výraz, že teraz, keď to poviete laikovi, tak najskôr je v kóme, že pre pána kráľa slovo porno, hej, a potom, že geekovské, no idem to preskúmať, že čo si oni pod tým predstavujú. On si to potom o 3 sekundy alebo o 3 stotiny sekundy uvedomí, keď je tu napísané, že prvý server Google, ale aj tak klikne, že kúrnik šopa, že čo to musí byť za obrázok, že má to takú silu pre tých geekov. Keď som cestoval dnes vlakom, mali sme meškanie, v Poprade zahlásila tieto...